cercato. No. Tu dove? Non so dove. Dobrý deň. Jolly to go. Dobrý deň. Takže ja vás vítam v novom školskom roku. Som váš nový triedny učiteľ. Volám sa Jaroslav Mačo a budem vás učiť matematiku a chémiu. Yes. Dúfam, že sa na mojich hodinách nebudete nudiť, veď predsa všetci sa tu poznáme. Nie. Nie? Ten je nový. Ste nový? Tak sa predstavte. Volám sa Andrej Novák, som z Košic a môjim záľubom patria hranie na gitare, spev, tanec, sport, divadlo. Ďakujeme. Saďte si. Prosím. Môžeme ísť? Takže teraz vám porozdávam vaše vzdelávacie poukazy. Zuzky poukazy. Nemám ich, tak ja po nich pôjdem. Pán profesor. Prosím. Kufrík. Prosím. Buďte ticho, hej. Nechcem mať problémy hneď prvý deň. A? Tak, ticho. Nič. Ahoj, ja som Peťo. Ahoj, som Andrej Novák. Ty si z Košíc? Som. Hráš divadlo? Hrám. Aj spievaš? Ale žiaci, prosím vás. Takže, Žigová, nech sa páči. Feriová, nech sa páči. Balok. Balok. Nech sa páči. Novák, nech sa páči. Ďakujem. Ferenc, tu. Nech sa páči. Ďakujem. Tancošová. Nech sa páči. Takže, do zajtra to chcem mať na svojom stole, prosím vás, takže... Pán učiteľ, moja mama išla do Anglicka, takže ona nepodpíše. Sále, no tak. Prosím. I moja mama nepodpíše, lebo nevie. Aj. Do zajtra to chcem mať na svojom stole. Prosím. A môžeme ísť? Ale... Viete čo? Na dnes je to všetko. Môžete odísť. Poďme. A sole ešte? Na! Ideme do cukrárne? Ne. Sorry. Ideš s nami? Ja? Mhm. Do cukrárne. Na kofolu. Kde je toľko, Peťo? Ideme! No poď. Ale my všetci spolu. No, my. Ale aj ten nový. On? Čo? No. To ja som nie. Ani ja. Keď chceš, poď. Keď nie, choď s ním.
Peťo. Áno. Mal by si ich za nimi, aby si ich nestratil. A povieme mu, nech si vyberie, buď my, alebo on. Nech si vyberie. Dobre, ja poviem. Ahoj. Ešte gáča nám tu trebalo. Ahoj, ahoj ty, ahoj. Si vyber. Buď my, alebo on. Pane, daj nám svetlo správne sa rozhodovať.